you think I'm teasing, well, I'd hardly don't send the invitation if you don't want to party. Začínám tak vážně a nevinně, duši mám v chromu a kůži v kůži povinně. Rokem mi v patách mistr rovně nemine a vůbec netuším, co zpívá nějaký Eminem. Široký gumy, žádnej z moje čela. Aby sa trochu osmelila. Vaneska, všetci títo ľudia, motorkári, prišli tu kvôli tebe, aby ti v tejto neľahkej situácii mohli takto pomôcť. Aj vďaka Ferkovi, aj ďalším sa to podarilo spoluorganizovať. Ja som nepodstatný, je veľa. Bol som pozrieť motorky, som sa tam normálne zosypal. Ďakujem všetky, že ste prišli. Mám takú teraz ďalšiu otázku ohľadom hostia, ktorý k nám príde, a to je Števko Svitko. V ktorom roku a na akom mieste sa umiestnil Štefan Svitko na Dakare? Druhé miesto. Aha, Ferkovo Cezice, šéf kuchár. No povedzte nám, ako tie držky. Pláchem potrubí, co má kdo nový štít, pak se kdo pochlubí, smoly a tudí, zástupy decibel, svíček uzdraví, koho strop neviděl, vysokrý triko se nedrželi pravidel, všichni se baví, kdo chybí, aby záviděl, dneska budeme rejtit, jezdit na silných motorkách, dneska budeme švejtit a všude koukat po holkách, dneska budeme rejtit, jezdit na silných motorkách. Dneska budeme švejtit a všude koukat po holkách. Je možnosť pomôcť dres, ktorý by som chcel vydražiť, ktorý budeme dražiť, bude by sa vydražiť určite za najviac, a tak sme tie peňažky rozdali Vanesse a je to proste samý dres, ktorý už nebude vôbec, sa mi nikdy robiť, lebo to je aj potráka, ktorý by to šíriť. Stáči 5000. Nie, to ako veľkou číslo nemáme, ale... Začneme na 100 €, takže... 500. 1100. Máme 1100 € za dres Štefana Svitka, dá ešte niekto viac? 1300. Na drevo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1300, výborné. Hvala dres, takže veľmi pekne ďakujem ja za pána, aj za ostatných ľudí, ktorí sú tu. Ale ešte je tam miesta dosť, takže... Štefan tak ešte o týždeň. Dneska budeme rejtit, jezdit na silných motorkách. Dneska budeme švejtit a všude koukat po holkách. Takže ešte raz ďakujeme, Štefan Svitko prechádza.